dostaviť tisíce ľudí a ešte oveľa väčšie množstvo nákladu pri úspore 80 vagónov uhlia, to sa podarilo pracovníkom Bratislavskej dráhy. Odstrániť aj porukovosť. Medzi mnohými, ktorí sa o to zaslúžili, bol aj Štefan Šverčič z Bratislavskej opravovne. V deň železničiarov dostal peňažitú odmenu a odznak najlepší pracovník v doprave. Železničiari Bratislavskej dráhy za úspechy dostali červenú zástavu ministerstva dopravy a odborového zväzu.